Vidíte, dneska budeme hrať Toka Boka. Vidíte? Toka Boka! Tak na hlas, možno, že nie. Tak dneska zahráme... Dneska bude seriál. Druhá časť. Dobrá. Druhá časť. Dobrá mama na brata a zlá mama na sestru. Takže začíname. Prišiel nám balík. Začíname. Ako prvé, kto chce byť v rodine našej, tak dajte prosím like a odober. Začíname. Už som prišla tu konečne. 1, 2, 3 darčeky. To čo je? To je nejaký znak? To je nejaká magnetka. Čo to je? Ja úplne, že neviem to vybrať. Dobre, to je jenom. Vyzerá to jak nejaká obálka od niečo. Make-up. Wow, budem sa robiť make-up. Wow, pekný. Veľmi obraz. Ale neviem, na čom toto bude. Dobre, necháme to tu. Nech to vezie sa, keď to budem vedieť, čo to je. Tak poďem. Dneska mám ten najlepší deň. Som dostala make-up. Takže ideme. Je večer, moji rodičia ma pustili, chápete? Prvýkrát za svoj život ma pustili večer ísť pre balík, lebo ona potrebuje ten mamka balík. Ale ja si ho nechám. To je môj balík. Tak ideme. No, môj dom, môj starý dom. No. Ahoj, mami. Ahoj, no konečne. Vy máme nejaké narodeniny? No preto si mala ty včera narodeniny. No, tak to nič. Pekný obraz. Wow, make-up. Mama mi nedovolí make-up, tak to musím si niekde schovať. Tu si to dám. A skriem to lampou. Dobre. Aha, poupratuj tu okamžite. Lebo začnem, lebo nepôjdeš spať. Ja sa zatiaľ pôjdem okúpať. Zas mi to nejde vyprať. Plavky. Môžem sa ísť okúpať. Takže kúpame sa. Ja, mamka, prečo ja? Lebo to boli tvoje narodeniny. Idem. Nechod tu. Musím to vyhodiť do záchoda. Aj keď sa tu umývaš. Mňama. Ale to nechaj svojim bratovi. Nie. Okamžite to teraz tam vrátiš. Mami, ale to je pre mňa. Chcem mať tortu. Sušienky dám jednu bratovi a jednu sebe. Nie, obidve bratovi. No, dobre. Tak urobíme si masku, prezlečím sa, pôjdem spať. Tak a prečítam si ešte novinky. Tak dám si masku. Takto. No, aby som sa mohla aj okúpať. Hej, pôjdem. To by som sa mala ísť pred maskou. Dobre, zatiaľ dáme dole. Ten brat sa už dokúpal. Áno, už som sa dokúpal. Chod sa okúpať. Poďme rýchlo prebehnúť. Obleť sa, lebo zima mi je. Takto ešte toto. Dobre. Wow, jak to je zajímavé. Ale nejak zima mi je. Neviem, nejak mi je zle. To sa mi asi zdá. Jedna vec mi potrebujem. Dúfam, že to nikto nevidí. Ja idem na záchod. Nie je zle.
Čo si také zašpinená? Nič. Fuj, mám celé oblečenie urobené svojich vecí. Odgrcané. Musím sa prezliecť, dám si toto. Ale ja mám ešte na pyžam, to je jedno. Fuj, toto musím ísť zobrať. Tak zoberiem si môj obľúbený šamponík, aj keď to nie je šamponík, to je jedno. Umývané. Ešte to je mokré docela. Tak si to tu nechám. Kde to dáme? Ja nemám nejakú poličku na sušenie, to je jedno. Necháme to tu a ideme si čítať ďalej noviny. Kloníme sa. Dobrý deň. Čo to tak smrdí? To zo záchoda smrdí. Choď si to upratať, čo si urobila. Dobre, mamka. Fuj. To musíme to dať, fuj. Už som urobila, dobre. Tebe je zlé? Nie, čo si... Nie, neviem, ja som nič nerobila. Rýchlo treba. Tak sa prehľaš do pyžama. Nechoď tu v župáne, prepane. Ešte to je mokré. Ešte jedno pyžama aspoň. Deti, už je večer, choďte spať. Oco odišiel do roboty, no on išiel na 25 dní preč. Spať, prezleč sa do pyžama a spať. Toto je moje pyžama, čo si mi je zobral? Mám veľa pyžam. Koľko znam? Kde si to budem dávať? Tu je. Dobre, ja budem zatiaľ neviem čo robiť. To už treba spať. Dunčo, ty sa posuň. Dunčo, posuň sa. Haló? Počuješ ma? No, konečne. Ráno. To už je ráno. Stavajte, stavaj. Áno, choď sa umyť a ideš mi pomáhať s obedom. A ona stane, neboj sa, ja ju teraz zobudím. Len chcem, že by si sa v pokoji umyl. A ona... To tu naozaj ona myslí? Dobré. Chcem mu sa to ani do koša nevode. To by som mohla namrhávať, koľko chcem. Musím to dať do tu. Dobre. Ideme robiť raňajky. Dám im čaj. A jej dám, lebo sa mi chce nejak. Tu on a tu on. A ja sebe si urobím kavičku. Tak a jesť. A toto je veľký jedoprostet. Tu majú mango a vajíčko nech je. Oj, do toho som dala. Tak je aj chutnejšie. To čo je? To je zaujímavé. Idem to čítať. Vstávaj. Hej, už som hore. Treba ísť poriadne sa umyť. Dneska dobrý deň. Fuj, ale včera to nebol dobrý deň. Už konečne sa to už sušilo. Toto dáme. On ešte sa umýva stále. Ja si ráno nebudem umývať, lebo to je iba nenormálni ľudia. No nie, žiaľ, dnes ste sami. Prečítam si noviny. Súťaž na matematiku. Mami, môžeš ma prihlásiť na súťaž z matematiky? Ja daj mi masku a potom. Tomáš, neprihlásim ťa, čo si? Mamka, no čo mamka, neprihlásim.
Dobre, to je jedno. Aj keď ja nemám na matematiku. A ešte draho stojí, no to by mama určite, preto mi no to je rozumné. Dobre, dám si dal masku. Čo si dneska oblečem? Toto chcem. Mami, nedotiahnem tam, no a čo, sporať si. Viem čo. Nemá tu brať niečo také. Nie, stoličku mu nemôžem zobrať. Mám nápad. Keď toto mi kúpila som si ja, tak sa na to môžem postaviť. Opa, dobre. No wow, no fashion famous, ale krása. Krásna som, no. Idem. Mami, už som, no v tomto tu nebudeš pobehovať po dome. No, dobro. Tak, oblečiem si... A ja neviem, ja tu nič nemám. No dobre, tak toto si oblečiem. No tak to môže byť? Môže byť aj. Choď si na raňajky, čo tu stojíš? Prečo je v tom kakáve? No to nebudem rešiť, budem rada, že mám vôbec niečo. No toto sa nedá piť. To sa nejde ani z toho napiť. Nech si tu pije ona. Toto dáme, dneska budem bez pitia. Alebo? Docela dobre som s pitím. Keď brat zatiaľ nevidí, tak to zjem. A ja mu tu dám cukor, dobrý, na ráno. Už sa najedla. Bolo to dobré docela. Treba si tu poukladať nejaké veci. Toto tu už som prečítala 25 000 krát, aj tak to čítam. A na môjmu bratovi treba každý deň nové. Chápete? Tak. Dáme to tak, že tu budú pera a cerusky. A tu budú papiere a také veci. Dobre. Večer. Jak to môže byť už večer? No dobre. Tak, idem sa... On tam bol celý deň. No a čo? A ja som celý deň sedela v maske. A čo? Prestaňte. Pekné, zajímavé to je. No, choď spať, vieš čo, sestra. Všetky musíš. Tak to dobré. Takže toto video už bude končiť. Dúfam, že sa vám páčilo. Nezabudnite na like. Tak ahojte.